tu zastavíme. Ona tu je zastávka. Keď tu takto budú. Pozrite. Keby sa tu otvorili dvere, ona posunca. Je to. Dole? Mne to ty začal mladúša zrozená. Nie. Máme električku som povedal. Mamina, že kde to tamto chodili a že tam veľko. Ale však ale to sme ešte Nasleduje zastávka Veľký Draždiak. Vážení cestujúci, stála predstávková scéna druhej svetovej vojny cez Cheruby a neložičkali nešlo. Preto miestnou presunulo tento historický 80-tonový púšťek vedľa trate. Zachovalo tak minulosť a dalo cestu budúcnosti. Prejsť sa o táto môžete aj do areálu horárne Gejzu Dražďáka, o ktorú sa vám tu stará. Nasleduje zastávka Lúčanka. Nasleduje zastávka Lúčanka. Pozor, žiadna zákruta. Vážení cestujúci, sme takmer na konci Petržalky